Ahoj. Ahoj. A študuješ na strednej škole? Áno. A čo konkrétne? Propagačnú grafiku. A ako sa ti to páči v škole? Páči sa mi to veľmi. A rozumieš si s učiteľmi? S profesormi? S niektorými áno, s niektorými už je to trošku ťažšie, ale áno. A ako by si hodnotila, je to ťažká škola, alebo dá sa to zvládnuť? Čo sa týka kreslenia a tak, tak si myslím, že je na dosť vysokej úrovni. A učenia, taká stredná, ne? A stretla si sa na vašej škole so šikanou? Na mojej škole zatiaľ nie, ale viem od kamarátov, že na iných školách sú. A keby tvoja priateľka prišla za tebou, že je šikanovaná, čo by si jej poradila? No, asi by som mu presvedčila, aby sa porozprávala najskôr so mnou, potom mame alebo nejakému blízkemu a potom asi za triednym. Super, ďakujem pekne za rozhovor. Ahoj. Ahoj.